Priaznivci behu sa aj v tomto roku môžu na konci augusta tešiť na obľúbený beh vďaky, ktorý organizátori pripravujú pri príležitosti výročí Slovenského národného povstania. Ako bude tento rok vyzerať beh vďaky? Bohužiaľ, v roku 2020 sa vyskytli nejaké také koronavírusové pandémie a nejaké nepríjemnosti aj pre nás, takže detské behy tento rok neuskutočníme z tohoto dôvodu. Uskutoční sa iba hlavný beh z Osenice do cez Prietrž k pamätníku SMP v Rehušov. Takže bude tento rok aj nejako zmenená trasa, alebo stále zostáva rovnaká? Trasa pozostáva takisto, ako bola predchádzajúce roky. Keď sa pribehne k pamätníku u Rehušov, budú tam aj nejaké oslavy pripravené? Budú tam pripravené občerstvenia a minimálne nejaké uctenie si pamiatky SMP. Účastníci sa mohli registrovať aj elektronicky, v podstate stále môžu na maili, ktorý je zverejnený na stránkach aj na plakátoch, a registrácia v deň behu prebieha od 14.30 do nejakých 16. hodiny už pred behom. Štartovať sa bude 29.8.2020 túto spred štadióna FK Senica a bude sa bežať cez Senicu do Prietrže až pamätníku SMP u Rehušov. Na štart behu vďaky buďte pripravení o 4. popoludní.